Končí Marcel Sabitzer, v jeho prípade veľmi vydarené predstavenie, no a prichádza Kobe Mainu. Nemal priestor na prihrávku, výborne obetavo. Maino. Elanga, Alisson. Maino. Mäkký center, Weghorst na príjme. Ešte Kobe Maino. Ostal obtúrkutovým územím Foxys. Maino. Trúfne si na Sutára. Trúfol si na dvojicu hostujúcich hráčov. Dobre zapadol do zápasu. Zajtí striedajúci hráči z Lak. Nepúšťal tu za svoj chrbát, Denis pred nepriniesol a trávnik takmer nič. Z pohľadu Foxys. Maino. Veľký Dominej. A znova Kobe Maino. Sancho. Lovu na Old Trafford.